kamarádi, jako tu končí všechny srandy. Tak to má být. Já potřebuji něco, co se dá rozbít. Zapálit, poslat bokom, prostě. To je co? Kadí budka na kolesách? Vítám vás všetkých pri tomto novom videu. Toto video si zaslúži krátky úvod, pretože čo sa bude diať v tomto videu je to, že sme stále na Floride. V tomto momente sme v Sarasote a ideme na nejaký Cars & Coffee zraz. A auta by mali byť niekde poparkované. A prečo som sem chcel ísť, je preto, že ma zaujímalo, ako odlišne to bude vyzerať tu oproti Terbars LA. Tá krajina je tu trochu iná, sú tu iní ľudia, jazdia tu aj iné auta tu. Keď by som to mal tak povedať úplne z prvej, tu o mnoho menej európskych aut a oveľa viac amerických. A zaujíma ma samotného, ako bude vyzerať taký Cars & Coffee tuto v Sarasote. Pre tých, čo nevedia, kde je Sarasota, tak je to západná strana Floridy, čiže na opačnej strane než Miami. Neviem ani, aká je tu populácia, čiže neviem, aké veľké je toto mesto, ale tu, kde sme, tak je to takéto väčšie mesto, tu, kde sme. Vyzerá to tu pekne, ako vidíte. V každom prípade sme skoro tam, takže tým, že je to nové Kozabobko video, viete, čo máte robiť. Dajte like, ak ste ho ešte nedali, tak sa pozrieť na to, ako to tu vyzerá. Sme už niekde tu na parkovisku, je to väčšie, než som si myslel. Je taký môj prvý dojem. To parkovisko je tu, no? Neviem, či vidia, je to tak, ako keby uzavreté. Poďme sa teda pozrieť, aké tu budú auta. Oproti vlastne LA. Ja typujem, že tu bude viac Amerík, menej supersportov a tak, ale nech vrátim, že to menej supersport, tak tu máme takú krásnu R8-čku. Cabrio. Roadster, na to ani nazvať, s červeným interiérom. A tu je Mercedes, nie, na začiatku. Je Mercedes? To je Mercedes. Mustangy. Toto neviem čo je, Plymouth, ale vyzerá byť celkom zaujímavý. Si videl, jak tam má prichytený onen? Taková klipsňa, aby mu headliner neodletel. Viete, jak to je v živote, človek musí pracovať s tým, čo má. Tu máme škuľavú Miatu. Ja vidím celkom solidný komín trčiaci tu, aha. Takže Miatka malá, je tam škrupina, to je dobré. Máme tam volant, pačku veľkú, hasičák, drift team, nálepky. Budeš si na tie odklony vpredu. Pekný odklon. Ale hlavne, kamaráti, ako tu končia všetky srandy. Sleduj sa na ten turbokit. S tým sa veľmi nejebal. Aha, tu je hneď onen a výfuk dzik. Konec. Rovno na okno. Rovno na okno. Ale toto cením, akože takúto aplikáciu. Veľmi jednoduchú. No a von. Ešte pozrite sa, jak je to celé obite. To je co? Kadí budka na kolesách? Tá kolesa má... Ako masaker, no. To Subaru Libero bolo také, čo sa aj v Európe predávalo kedysi, to bola aj štvorkolka. Toto vyzerá dosť podobne, ale... No postav sa ty k tomu, tlusto prd. Na to auto vyzerá jak tvoj krk. To auto vyzerá jak tvoj krk. Ale naopak volá. Kurva, jak tam dotiahne? Nemá, však to sú japonské importy všetko. Neviem, jak sa toto auto volá ani. Street? Všade japonské značky, ale pretože tu v Amerike, víte, je silná taká tá subkultúra týchto japonských divočín, kadejakých pravostranných. Keď sa aj pozriete na tie také aukcie zberateľské, jak Bring a Trailer, alebo Cars & Bits, tak vidíte, že tie japonské kadejaké také špecialitky sa fakt za zaujímavé ceny predávajú. Napríklad kamarát má Pajero Sport, to Evo, staré, sa ty vole predávajú za 40-50 tisíc. Takže teraz som to videl tak, kde je už jelen na nejakom videu teraz toho týždňa. Kamarát to má veľa, môj akože taký dosť blízky, čo mi aj jedno auto nabúral kedysi. A premýšľal som, mňa to auto ako nejak tak nefascinuje. Ja si pamätám, keď on ho kúpil, to Pajero, pred pár rokmi a on sám nevedel, jak tá auta vystrelia. Sme v nejakej asi japonskej sekcii, lebo tu vidím RX7-ku, S2000-ku, tu vidím nejaké Z-ka za sebou. Svetkávame, ja musím povedať, že my tu ešte len vošli a mám taký pocit, taký, že sú tu ľudia, ktorí majú radi driftovanie. To je dobré. Takže tu máme klasické Z-ka. Čo bolo tie Z-ka? Na mňa tak nejak rastú zase spätne. Ja som ich kedy si ešte predtým, než som mal tento YouTube kanál takto aktívny, tak týchto Z-tiek, to som proste striedal, tak je G39, M5 Z-ka. V tejto farbe som mal, myslím, že dve. Mal som jedno coupe, jedno cabrio, mal som jedno žlté, modrých som mal pár. Bola to tiež taká etapa v mojom živote, 350-ky Z-ka. Na chvíľu to potom pre mňa začalo byť také auto, že aj stále to ešte tak bohužiaľ je, že imidžovo jednoducho
najmä v tom LA, tam jednoducho sú to auta pre mladých chlapcov. Ja už predsa len nie som najmladší, že imidžovo mi úplne nepasuje, ale sú to skvelé auta na jazdenie. Trošku im chýba cit v riadení, ale ako si to k tomu autu pasuje, pretože to auto je veľmi také mesité a správa sa dobre. A v mnohých prípadoch by som ešte aj 350 možno preferoval ku 370, ktorá je viac taká luxusnejšia, ale je práve ešte viac ako keby ste odpojení od toho, čo sa v tom aute deje. Vy máte radi Z-ka? Nemáte radi Z-ka? Myslím, vy čo si myslíte. Nevyzerajú zle v každom prípade. Ale poďme ďalej. No tu je SRT. Hellcat. Pekný Hellcat. Carbonové kryty, tu máš cup holder, vidíš? Zig, zig. Ale ten motor je akože solidný. Až keď sa len pozrieš na tú hrúbku toho pulley. 1000 right now? Yeah. Bigger throttle body, smaller pulley, dual fuel injectors, dual fuel pump. And how much for all the upgrades, like the performance wise? Yeah, it's been about, my son did all the work for me. I spent about 10,000 in parts. That's not much. This is 4,500 for that ported supercharger. Právě, že má upravené klapku škrtiacu, kompresor, pulley a bla bla bla. Proste 1000 koní, čo máme o 300 koní viac než séria. Cena 10,000 dolarov za súčiastky, čo nie je až také zlé, hej. Len ten kompresor bol 4,500. A hlavne máte to 100% spoľahlivé to auto, lebo to motory vydržia všetko. Z Ameriky nejaké 408, čo to je? Ty kokos, co to je Charger? To nie je Charger, je to Charger? Coronet. To sú veľmi populárne, je to maslachary s týmito blatníkmi rozšírenými. Je to úplne moja šálka kávy kompletne. Mi sa skôr páčia tie také tie bečkové mopary. Neviem, či viete, sú to tie bečkové mopary. Sú také trošku menšie fyzicky, ale nejak tak sa mi páčia viac. Sú doma dva karburátory, ty vole. Co to je? Dva karburátory, fakt. Ty vole. To som akože... To som ako nevidíte tak často. Má to dnu klietku, žiadne sedačky zadné, veľký otáčkomer a brutalitné gumy zadné. Ty kakas, tak ako toto. Toto vyzerá ako dobrá brutalita, musím povedať. Neviem, čo to sú tie červené špezetky, to by sme sa mohli opýtať Filipa. To sa tam furt zakecal, ale toto tu vyzerá akože extrémne solidne. Pozrite sa tú klietku vnútri. Môj verík, skús pekla. Hej, kakas. Toto tiež vyzerá celkom solidne. To je hadice. RX 7. S2000. Pre tých, čo nevedia, takisto. S2000. To si prešiel vlastne, som ich asi 8, 9. S2000, kadiaku upravované. Klietkami, s hardtopami. Jednu som mal kompresorovú. Znížené, tvrdé, sériové. Kadiaké. Veľmi dobré auta na investíciu pre tých, čo nevedia. Tu máme C5-ku. Nie som veľký fanúšik C5-iek, ale tieto svetla vyzerajú celkom solidne. Predstavte si, že to máte v späťakoch za sebou, takú placku. Tu sú zase nejaké americké šaraty. Šaraty. Ale zatiaľ, ako vravím, nevideli sme tu veľa nemeckých aut. Alebo nejakých supersportov, hypersportov. Tu máme sú nejakú anglickú sekciu. Tu sú nejaké triumfy. Asi. Toto strašne stúpa na hodnote. Sagé, ale to ja by som v tom... Ale to je zberateľský kusok toto, je masakrálne auto. Daj, nech si to zberateľia zberajú. Ja potrebujem niečo, čo sa dá rozbiť. Zapáliť, poslať bochom, rozprieť. Zas nejaký dragster ďalší. Ako z opierka hlavy. Nič ako opierku hlavy. Opierka hlavy? No. Mám nejak na tón rušky. Dobrý, dobrý komín tu mám. Koko za to z vody. Tomuto sa hovorí Spider z vody, ak si pamätáte dobre, presne také isté sme mali v tom jeepe ukradnutom mojom. A je to preto, lebo tam máte steering rack, čiže riadenie, a tie z vody idú ponad to riadenie a potom takto dole. Z jednej z druhej strany. To vyzerá ako celá masierka. Celá masierka. Má to čísla? Tak asi to má čísla, keď to na tom došli. Niečo pre tých, čo nevedia, jasne si to má čísla. Tu na Floride vlastne oni nemajú žiadne emisné zákony. Aj poistenie, poistky, akože aut sú strašne takéto, mne to Filip vysvetlo, tu vlastne na motorky nepotrebujete mať prilby ani poistenie, na čolny nepotrebujete mať poistenie, či na nejaké veci, neviem, skútre, alebo niečo podobné. A čo tým chcem povedať je, že vlastne aj takáto zverina, bez dverí, bez klietky, bez všetkého, lebo vidíte, typek tu prišiel bez dverí, hej, kapotu tam nahodí, ale nemá dvere, ale je to úplne, že je street legal, aj keď je to očividne závodné auto, ale úplne v pohode na značkách. Samozrejme, dalo by sa teoreticky také auto mať aj velej a jazdiť s ním, ale nebolo by to úplne oficiálne legálne. Aj keď oficiálne, ak by si zákony čítali, asi také auto by nemohlo byť na kalifornských značkách, ale veľa ich tam takých je. No tam sa to až tak nerieši. Máme Corvette Grand Sport s vlajkami. Krásne, krásne.
Chorvetiaci, doufám, že vám štěbotají srdíčka, co mi dělali. Vidíš, co jsem tu našel. Jeep! Připomeňme si o nás pár sekund. Jeep, mali jsme tě rádi. Uj, to máme něco také velmi divné. To mi připomíná moje roky, keď ještě jsem čítal na střední škole časopisy, kde jaké vtedy to bylo všetko o tom mať nějaký lak brutální na autě, taký hyperleťový, dá tam nějaké ty číre lampy. Tedy to byl velký hit na konci 90. rokov a začátek 2000 rokov. Tu máme zase také, nevím ani jak to popísať, jaké auta, ale vidíte, že pružky, farby, somarinky, porcel. Já jsem viděl někde na Instagrame, že ty, čo mají korvety, tak si tam rozložia stoličky a vlajky a keď nejaké debilinky a čakajú na to, kým niekto príde a začne s nimi baviť. A bral som to jak vtip, ale víte, že to tak presne, že tie korvety sú také auta pre starých ľudí. Oni sa len takto rozložia sedačky. Potom čakajú na to, kto kedy príde a zapozerá sa na ich auto na viac než 2 sekundy, aby oni hneď mohli začať o tom rozprávať. Tak ale keď ich to baví, GTO Cabrio, ty vole, tak toto je dobré hnusáctvo. V tomto by som si vedel Filipa predstaviť v Prahe. Vole, to presne v takom kabriu. Ty vole, tak to už hej. No musím povedať, že toto ako je docela solidná masírka tiež. Aha, tu. Normálne máte otačkomer, máte na kapote, neviem. Takže vy sedíte tu, tam vidíte otačkomer na kapote. Tak sa kedy ste auta robili, ne? R34. R34 na zlatých Advanoch. S malými F1 s peťákmi. R34 je vždycky pekná podívaná. Je to ovrapované, jak vidíte. To už trošku praská, pod vrapom je to modré. Volant vpravo, bright sedáčky. Vidíte, že to není GTR-ko, protože to nemá velký displej, takže to bude nějaká 2.5 GT. Ale stále to vyzerá dobře. Tak toto nevyzerá vůbec špatně, takýto Datsunik. Ty vole, no, tak tu máte peknú leštenku. Sledujte ty sedačky, naleštené, vymastené. Originálny Skyline, pekné, pekné. Tu máme co zas? Morgan, večkový motor vpredu, na predných, na pravé komplet. Co to je dobrá halosť tiež, ne? Mne sa stačí na to kúkať, jazdiť by sa mi s tým nechcelo. Musí to byť utrpenie, nevojde sa človek do toho. Vejú vám vlasy, ja som rád, keď mi vejú vlasy, ale poďme ďalej. A tu už vidím prvý, no vlastne druhý, ak rád tam je aj tu rozmičku Supersport skutočný. Máme tu Fungel nové Lambo. A vidíte, to je s tým teraz posledná verzia. A musím povedať, že v žltej vyzerá skvele, pretože vidíte tie kontrasty. Žltý s modrým interiérom, vyzerá pekne. Má to úplne sériové auto. Není zlé, ale LA ťažko takéto auto uvidíte na zraze v sériovej podobe. Veľmi ťažko. M3, prvá M3, zase nejaká brutalita. Vole, co to je? Sleduj tam, aké má turbo v tom Mustangu. Je trošku turbo. Máš pravdu, že som nevidel ešte z tých nových oturbených. Vidíš, aké to je? Počkaj, to nie je turbo. Vidíš, to je Procharger, to je ovládané remeňom. To je vlastne turbo ovládané remeňom. Filter vám samozrejme netreba. Masaker. Maranello. Maranelka samozrejme sú pekné. Ceny pomaly začínajú stúpať u Maraneliek. 12 válec, motor vpredu, pohon zadných kolies, manuál 6 kvalt. A zase ďalší krásny Jeepik taký. Aký som kedysi mal, nie je to on? Moje auto! A zase knedlici, čo tu si rozložia proste sedačky a sedia a čakajú. Čakajú na spásu. To je ale kultúra. Ale je to tu veľké. Myslím, že asi v LA sú ľudia trošku viac takí rozmaznaní, že až tak sa nechodia tak sa tým, že toto tu je jedna taká vec v okruhu. Je tu dosť také akože obrovské a strašne veľa ľudí. Je to iné než v LA určite. Prvý Aventador. Už vidím, že sú nejaké nemecké auta viac a európske. A tam sa dostaneme. Poďme ešte pozrieť tu na tie zveriny. Docela hnusné turbo s takýmito chromovanými kolami a Áno. Tak ako tu sa niekto vyřadil na tom interiéri. Fakt, že treba to uznať. Má aj zakadielko na vsúvanie. Ako to treba ceniť všetky tie opravy taktické. Aston. Tento Aston vyzerá krásne. Takto v kabriu musím povedať. Fakt. Musí koža potvrdiť, že to vyzerá pekne. 360-ka moderná kabrio s veľkým krídlom. Výfuk s chlapkami. Po vzduchu cítim
pach benzínu, čo je samozrejme dobré. Čo vidí moje tretie kakaové oko v tomto momente je táto krásna suprinka. Suprinky máme radi. Suprinky máme veľmi radi. Oho. Tak to má bejt. A nikto tu pri nej nie, ani jeden človek. Pritom táto Supra vyzerá presne tak, jak by Supra mala vyzerať. Takže na to, že má docela brutálne kolieska vzadu. Takže dá sa očakávať, že to bude mať aj docela solidné turbínko pod kapotou. A nikto pri nej nie. Tu sme zase v nejakej kolotočiarskej sekcii. Z3 zmastená brutalitne. Kamaráti moji, čo sa to len tomu autu stalo? Ty vole. Niekto je veľmi, veľmi vážne to myslí niekto so životom a vášňou k autám. Tu máme ďalšie extrémne auta, ktoré neviem do akej kategórie zaradiť. K tomu tam je vidieť tú farbu. Farba z Kindervajca. Tu máme White Body Charger, SRT, takže ďalší Hellcat, Aston. Nikto sa na ňoho ani nekúka poriadne, vidíte, že je to taký stratený medzi tými autami. Musím povedať, že vyzerá dobre, táto Superledgera. Vnútri samozrejme cítite ten pach kožený, zvonku to vyzerá takto. Pre ľudí, čo nevedia, upozorním na to, že máme tu infotainment z Mercedesu, motor z Mercedesu, vidíte aj tam podľa tej stredovej somarinky toho ovládacieho panelu, že to je všetko Mercedes. Asi to nevadí, no. Aj keď puristi ako náš hranatý Overlord s tým asi nebude veľmi spokojný, no ale tu máme niečo zaujímavé. Co to je? Co to je? Toto vyzerá docela solidne, ale ja ani neviem, či toto je akože sériový body kit. Nepríde mi to ako sériový body kit. Príde mi to ako nejaká 720 porantána. Medzi nami ale nepáči sa mi to veľmi. To je také nejaké príliš zohyzdené. Neviem, čo to je, Novitec body kit? Alebo co to je? Veď niekto v komente napíšte, ak viete. Je to zaujímavé, ale nejak sa mi to až tak nepáči. Tu máme FF. Taxi farbe nemeckej. Musím povedať, že toto nevyzerá vôbec špatne. Ináč pre tých, čo nevedia, toto je jedno z najlacnejších Ferrari, aké sa v tejto dobe dá kúpiť, ak chcete. A vlastne to nie FF-ko, vidíš, som sa pomýlil. To je, čo to je, to Lusso? V každom prípade FF, tá vlastne prvá verzia tohoto, sú ako keby tie najlacnejšie Ferrari, do ktorých viete naskočiť moderného Ferrari, či nejaké 2013, 14, 15, sa dajú kúpiť už od nejakých 100 000 za praktické Ferrari, štvorkolka. Pozrite sa, máme vedľa seba Teslu a toto a neviem ako vy, ale keď sa tak pozriete na tie auta, tak majú také podobné tvary docela, by som povedal. Také podobné, no. Neviem, že je to isté, ale je to podobné. A neviem teraz, či to je dobré alebo zlé. To by ste mali napísať vy. Tu máme 488, zase s nejakým bodykitom divným. Vlastne k tomu sa dostávame teraz a ja som to tak nejak čakal, že to také bude. Že v tom LA sú ako keby, nemôžem povedať, že je ten svet viac zameraný na nejaké performance úpravy, než treba tu. Lebo vidíte, že tu tí ľudia ladia, tie autá sú tu. Ale je to všetko také nejaké, také viac kolotočárske. Že je to menej o tých zatáčkach a viac o nejakom väčšom výkone na rovinke. A potom keď ide o také tie autá akože vizuálne, že sú vyladené, ale tak strašne divne. Lebo napríklad tu sú čisté kolotočariny. No a tu máme zase Huracán, ktorý nevyzerá zle. Tak ten vyzerá dobre, poviem, tento by som nedával do kategórie kolotočarina, tento je decentný, má len zmenu farby, biele kola, ako je OK. Rolls, musím povedať, že LA, Rollsy vidíte každý deň všade, tak jak Fabie. Tu je to veľmi, veľmi zriedkavé auto. Toto je druhý Rolls, ktorý ja tu teraz som videl na Floride za posledný mesiac. Druhý, hej. M3, nová, takisto zriedkavé auto, nebo že nejaká tretia. Super športíky, Eros má, McLaren, zase s nejakými kolami divnými a nálepkami. M8 Grand Coupe, takýto Baby Blue Taycan a tu je, ty vole, čo to je? Tu sme sa zase dostali do nejakej späť do budúcnosti, ty vole, choroby. Ty kakas, tak toto je riadny homus.
Ty vole, toto je teda riadny humus. Repráky. Zlatané to je celé. Vyzerá jak nejaký bastlený doma prostě velociraptor z nejaké Hondy. Predvole dvojité one, tlmenie. Je to hnozné. Tady sa na tie svetla. Bruto. Idem sa teraz povedať niečo, čo som tu v rohu objavil. Čo vyzerá jak docela krásne auto. Je to RSK? Alebo turbo? Toto je krásne. Na tie odporné svetla. Nádor do pizdy. No môže toto niekto spraviť autu? Ti predstavte, že sedíte za volantom toho a na toto tu sa dívate. Stále jak jedete v tom aute a že vás to vôbec nesere. Tak to človek musí normálne mať úplne... Jeden z nich to je mať hodnoty životné úplne... Jak to tam mohol niekto capnúť? Ale zbytok auta je krásny. To je 3.6 turbo. Tu je turbo. Vizuálne sú krásne. No ale čo som chcel povedať, že vidíte, jak tá Florida vlastne sa presne tu odzrkadľuje aj v tých autách, jak vidíte, že tí majiteľa sú takí úplne iní všetko, je väčšina takí starí ľudia, tak jak to bolo v tých iných videách, keď si sa idete najesť niekam alebo tak, tak hlavne tu na tejto strane Floridy, to je fakt, že... Toto sú majiteľa tých aut, takto si tu sedia na stoličkách a proste pre nich to je úplne, že... Víte, tých ľudí, ak sa tu prechádzajú, že ako sú tu aj mladí ľudia. Nemám nič proti starým ľuďom a páči sa mi, že takto si tu krásne nažívajú a si to robia, ale ja ešte nespadám úplne do tej kategórie až takýchto starých sivých ľudí a musím povedať, že ja... Aha, tu na toho. Že mňa to trochu ako keby... Úprimne hádže do takej depky vnútornej až. Byť v takom prostredí... My sme mladí ešte a chceme žiť naplno. Teraz sa vraťme späť k tým autám, že vlastne čo to znamenajú tých aut, že tie auta sú tu síce akože pekné auta, sú také úplne, že iné auta, lebo aj tí majiteľe vlastne, to je skôr o tom, že presne si to tu len niekde postavia a hovoria o tom, že jak je to auto proste, koľko má koní, jak to zrýchluje, že to má nejaké také staré maslkary a neviem čo všetko. V tom LA je úplne iná demografia tých ľudí, tak veľa mladších a jednak proste kadejaký predikári, aj keď zberateľe, ale trošku je iný prístup k tomu autom, že tuto je menej o tom zberateľa, ale viac takí starší ľudia, ktorí proste majú radi svoje auta, čo samozrejme nie je problém, ale cítite aj z tých aut, v tom, jak vyzerajú, jak sú takú nejakú starobu, ako keby. Ale zase musím povedať, že potom máte pred sebou niečo takéto a je ťažké proste nepriznať, že to je docela pekná brutalita. No ako dá sa tu prejsť a popozerať na niečo. Aha. Tu máme 46 s takými nechutnými výfukmi trčiacimi. Tu máme 92, takúto Lime Rock Edition. To už sú auta trošku viac podľa môjho gusta, krásny oranžový styčník. Jak viete, toto bola limitovaná edícia, ktorá sa predávala tu v Amerike. Tu máme aha, takúto S4, alebo napísané má RS4. Samozrejme, tieto RS4 sa nikdy nepredávali vo forme sedanu, ale sem tam si ich ľudia proste prerábajú na RS4. A nevyzerá vôbec zle, musím povedať, sa mi celkom páči, ak vyzerá. Tieto auta mám naozaj rád. Nie kvôli tomu, jak jazdia, ale sú celkom nedotajčavé a nie sú úplne až taký strhujúci zážitok, jak treba z takéto Evo, ale mám tie auta rád, tak či tak. Ale čo vám chcem ukázať, čo som teraz spadal na druhej strane, je auto, ktoré som ešte nikdy v živote naživo nevidel. Je to jedno z tých nových aut, ktoré nedávno prišli do predaja na trh. Ja som aj predtým, keď bolo to auto predstavené, trošku písal aj na Instagrame, že je to možno auto, na ktorý by som aj ja uvažoval, že ho vziať. Pretože sám seba lámem na to, aby som nejaké nové auto kúpil. Asi ho predsa len nekúpim, pretože keď som videl už prvé testy tých aut, tak sa naplnili tie očakávania, ktoré som mal, že to nebude úplne najstrhujúcejší zážitok. A je to M2. A úplne nádherne, tu máme vedľa nej ešte postavenú túto CS-ku M2 predošlú generáciu. Ja generáciu týchto M2 mám strašne rád, takže pozrieme sa najprv na túto CS-ku. Neviem, čo to je, Laguna Seca, modrá? Myslím, že je to asi Laguna. V každom prípade sa pozrite na tú M2 vedľa. A teraz mi povedzte vy, ktoré by ste brali? Staršiu alebo novšiu? Tým, že toto je M2 CS, aj v tejto farbe
tak pravdepodobne toto auto je ešte drahšie než toto. Aj keď tieto auta, neviem, či sa dajú kúpiť za ceníkovú cenu, typoval by som, že nie. Takže mojich prvých pár názorov na toto auto, lebo som to ešte v živote nikdy nevidel, je, že tak, jak napríklad niektorým ľuďom sa to auto nepáči, mne sa na obrázku hneď páčilo a musím povedať, že sa mi páči stále, aj takto naživo. Mne sa práve, že tieto ľadviny také bez tej chromovej mriežky veľmi pozdávajú. Aj tieto hranaté otvory po bokoch, aj celkovo ten dizajn je taký veľmi fajn. Kolesa sú trošku vpadnuté dovnútra a dosť vysoký profil, ale tak to je normálne u týchto aut, to sa dá zmeniť samozrejme. Ale teraz čisto z dizajnového hľadiska to vyzerá docela dobre. A páči sa mi to, že fyzicky je to auto akože také väčšie. Hej, pozrite sa na tie blatníky napríklad. Tak vyzerá toto tu je úplne takto vytvarované. Toto tu je akože masívne, ak to je rozšírené. Toto je rozšírené tiež, ale u tohto je to také všetko také decentné, kdežto tu je to také, že vyslovene také futuristické techno. Ja by som to auto mal určite s padlami a nie s manuálom. Takže mne k tomu autu ten manuál nejak nepasuje. Ale jak vravím, tie sériové testy nechávali ľudí trošku chladnými. Ak to riadenie je podobné 80-kovej G80-ke M3-ke, tak bude dosť také preposilované a malo citlivé. V každom prípade musím povedať to, že v dnešnej dobe sa tieto auta dosť stávajú v takom tom zmysle, jak sa kedysi stávali staré japonské auta, že vy sa na to musí dívať ako na dobrý základ na ladenie. A tým pádom si viem predstaviť, že ak na to dáte dobrý podvozok kolesa a vlastne všetky tie performance úpravy, ktoré si to auto v podstate zaslúži, takže to nemusí byť ešte taká zlá jazda. Ale otázka je, či to auto reálne môže byť napríklad viac akože také záživnejšie než treba tá staršia F-ková CS-ka, ktorá samozrejme za mňa je veľmi, veľmi dobré auto. Ale zaujímavé vidieť, že o koľko väčšia je tá novšia M2, ako fyzicky väčšia. Napíšte vy, ktoré by ste brali. Myslím, že typek odchádza, tak si dáme ešte nejaký záberik, jak sa s tým pohne. Ale musím povedať, že dosť veľa pozornosti to auto má. Stále ľudia okolo chodia, si to fotia, točia. To sa tu nestáva pri veľmi veľa autách. Hej, máte tu vystavené kadečo, stále ľudia ako sa na to kúknú, ale idú ďalej. A vidíte, že u tohto auta, ja tu len tých pár minút robím nejaké video, tak stále tu je niekto, čo s telefónom beha hore dole. Ale je nutné povedať, že to všetko mladší ľudia. Vyzerá to dobre. Vyzerá to dobre, no. A láka to veľa pozornosti. Jediné, čo môžeme urobiť v tomto momente je do takej novej M2 sa dostať a urobiť s tým kompletné video, aby sme urobili skutočný verdikt. Aké to teda je? To je teraz vytvorený ako keby taký tunel, jak vidíte, ľudia už odchádzajú pomaly auta. Ľudia stoja po bloku, že sa na to kúkajú. Trojka, vidíte, stále má taký zvuk, taký jak keby ste pleskali dva hrnce o seba. A potom tu máte takto krásne skryté SLS-ko, ktoré musím povedať, že je veľmi, veľmi milý zjav týto v týchto končinách. Ale ako vidíte, nikto o ňoho ani nezakopne. Vyzerá veľmi civilne a nenápadne. To by to bol kedy povedal o SLS-ku, že? Tu vám chcem ukázať ešte jednu vec. Tu auta odchádzajú samozrejme, ale idem na druhú stranu. Vidíte, máme takýto pick-up. A jak vidíte, sú na tom lampy policajné. A tu máme potom Mustang. A na ňom sú zapnuté takéto majáky. A to je presne z toho dôvodu, že toto sú policajné. Ale tak vidíte, tu máme šerifa jedného a policajta. Všetko tu sú, lebo to je oficiálna akcia. Ale toto tu sú originál undercover policajné auta. Vidíte, on tam má namontovaný radar, kameru, všetko. Ale vlastne to auto je zvonku. Úplne sériový Mustang, až na pár svetielok, ktoré si ani nie... Strašný zvuk majú. Nechutný zvuk majú tie vykuchané V8-čky proste. Ale vidíte, tu na Floride je to úplne legálne. Proste len vyhádzané všetko. Ale čo som chcel povedať, lebo ma prerušili tie auta. Že toto sú úplne kompletne sériové civilné auta zvonku. Neviete, že sú policajné. Niekedy sa vám stane len to, že zrazu vidíte majaky svietiť. Takže len toľko k tomu. Kto by bol kedy povedal, že taký Mustang alebo takéto Silverado sú policajné auta. Ale vidíte, že sú. A túto to Lambo má 1400 koní podľa všetkého, podľa toho, čo je napísané na boku toho auta a vzadu na aute. Napis Twin Turbo. A tlusté gumy. To cením. 1400 koní už je dobré číslo v Lambo.